Aj hovorovo si môžeme ukázať dneska jednu vec. Kombináciu značky Girolami alebo Carmegvan, kde môžeme topiť peletkami, súčasne môžeme topiť aj drevom. Dneska si ukážeme názorný príklad jednoduchej obsluhy. Peletky, takýto bežný pytel 15 kg, všetko A1 kvalita, N+, to znamená certifikované, garantované v kvalite. Napríklad pri týchto interiérových kamnách vy si nasypete do tohto zásobníka a v podstate môžete mať krásny vyhriatý interiér v domácich podmienkach, regulovaný cez izbový termostat, cez mobilnú aplikáciu a regulovať si takto svoje teplo. Náklady na približne 80-90 m2 vychádzajú zhruba 3,40 až 3,60 na hodinu.